Takže ahoj, ahoj. Dneska vás tu vítam u videa prvý diel z módu Protomody is Vidro. Yes. Prvý diel a postupne budem vydávať druhý, tretí, štvrtý, piaty a tak ďalej. No, ja som si dal ešte z kreatívu tieto veci na pre istotu, aby som vedel na tornádo, lebo ja to ešte neviem vykraftiť. Lebo na tomto modu som začiatočník, takže nemôžem za to. Dobre, takže zoberieme si posteľ, keby niečo a no strašne malo FPS, ty kokos. Takže takto si to skúsime na menšie, lebo mne to strašne ská. No, ďalej si srandu. Ono prší. Čo je na tom radare, ukáž? Bomba. Ideš to. No aký barák si vyberem? Tam dole, tam, či? A ktorý veľký? Ty teraz som skoro spadol. Tam ten, či? Ja neviem. Tam? Skúsim sem. Tu. Ukáž. No, tuto zostaneme. Len potrebujeme ja si tu urem schody. Dobre, takže drevo potrebujeme. Tu je hneď strom. Uvidíme, či sa tam tu spavne nejaké tornádo. Daj hneď chvíľku, čo ja to poťažím. Dobre, mám to poťažené. Takto, crafting. Tak to dáme. Op. Sorry, že to šťukám na tej myši, ale počuť to riadne. Vlastne to bývam. No. Zase si dám tak. No tak ty kokos, už vonku liek teraz. No ty kokos. Ukážte na tom radare. To ani neviem komentovať. Potrebujem rýchlo krumpáč. Však mám krumpáč, čo som? Myslím kameň. 7 ich potrebujem. 7. Ešte jeden. Vestíčaný, sorry, ale musím vám tu zničiť baráčik. Dobre, dáme tu 3, toto dáme sem. Posteľ tu, takže 1, 2 a 3 sakarka. Hop. Dobre, toto dá... Počkaj. Toto zničím. Toto zničím. Čo tu robíš? Ukáž, čo tu pridávaš. Však... Poď sem. Neviem, prečo mi to robíš. Zasa vonku leje. No, ovce. Nazdar. To si vykopem. Nech to tu nezavadzá. A nie je tu veľa miesta. Akurát na môj... No dobre, že som pod strechou. Počkaj, toto ma drží len jeden blok vlastne. Tak tam som hej. Počkaj, som sa hýbal. A nič. Som nikoho Saplinky! Ulala! Počkaj, tú čestku zoberiem. Len ešte teraz nie. Teraz si ťažím. Dom. Možno aj nejaké drevo zoberiem na stavbu domu. Išiel by som aj do jaskyne, ale teraz si pôjdem v 3. dieli, alebo 2. dieli, alebo 4. Alebo to je jedno. Dobre, zoberme tú čestku. Zoberú. No je toto. La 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 la. La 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 la.
Dobre. Tu si dám krafťák, tu si dám radar. Ukáž čo tam. No, to nič, to sa rozpada podľa mňa. Asi to je slabé. Je to slabé a rozpada sa mi zdá. Neviem, ako mi to reaguje, lebo neviem, ako sa to aj robí. To mi nevidie zasa. To mi zasa nevidie. Drama mia. Čiže to sa... Takže ešte 2 potrebujem. Ježiš, ten strom... Dom je úplne mŕtvy podľa mňa už. Ešte 2. Ticho. 2. Koník. Nazdar. Ticho buď. Nic som ti neurobil. Dúfam, že nebude nejaká búrka. Tak sa... No. Počkaj, toto zoberiem na sklep. Dobre, 6. To si dám do druhej ruky. Toto vyhodím. A idem stavať sklep. Len ešte... Sorry. Ale ešte... Potrebujem rebrík. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nevadí. Čakaj. Dám si toto. Ja som úplne nubak v tomto. Sa bojím ťažiť normálne. Neviem, aké to má byť veľké, ale skúsim. Čakaj, to je o 2 bloky. Som si myslel, že Herobrine o 2 bloky, takže takto. No už to tam vidím. Len som sa trošku netrafil. Môj krompač sa rozbíja, za chvíľku sa rozbije. Dobre, koľko toho tu bolo? 40. Dobre, toto vykopem. Dám si sem tričky. A dáme sem lepší strop. Čiže toto vykopem. Dobre. Tieto kamene umiestním takto. Sem. Toto takto sem. No, 3 kamene mi zostali. Dobre, teraz ten rebrík. Co? Ešte trošku potrebujem. Ešte trošku potrebujem. No, akurát mi to vyšlo. Takto. Čakaj, to si myslím takto. Tak. Teraz ešte potrebujem vykraftiť trošku toto. A z toho to urobiť toto. Dobre, máme sklep. A ešte takto dám takto tu. No čo? Nie. Delaj si srandu. Teraz som zastavil ten verečík. Vlastne, ja som ho nestavil. No. Asi sa vyháňam na stavbu baráku. A zase ja som povedal, že to budem robiť druhou dne, ale tretie. Proste to urobím v tom diele. Ale len si to naprogurujem. No, nie ani rozprávať. Proste si to naštelujem, ako to chcem mať. Že 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dáme to sem. Toto dáme sem.
a potom sem. Dobre, máme naštelovaný barák a v druhom diele ho môžem dostavať. A tu posteľ sa dám do sklepu. Rovno už. Počkaj, toto mi to ešte zostalo. To môžeme na okrasu teraz takto robím. Ježiš, to skakal. Takto a takto. No, dobre. Teraz sirénu. A ty tu huď sirena, prosím ťa. Nech ma upozorni, že ide tornádo, prosím. Nerob mi to. Ale fakt upozorňujem. Fakt. Dobre, koniec ukacovania. Hrozných vecí. Až srandovných. Ideme spať. Dobrú noc. Tak. Vyspený a... To som si len kontroloval, či mi ide dobre hlas. Počkaj, koľko nás tu drží? 1, 2, 3 bloky. To by som mohol to vymeniť. Keď som tu. Kebyďák. Dobre. Teraz musím zničiť toto. Ježiš, mne už nezostali bloky. Máme tam kobl. 3. Hop. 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 Dobre. Takže toto máme naštelované. To čo za zvuk? No. Čo sa tu prehnalo? No, veď za to. Ja tu tiež není. No, veď za to. Už som sa zlakol. Čakaj, toto si idem do sklepa. Radar môže... To by bude zaberať. To zruším. Je tu viac miesta. Sem. To nebude zavádzať, to mám pár ešte miesta. Ten radar je moc veľký. Ani zoberiem ho. Dám ho do druhej miestnosti. Proste, a čo? Alebo nie. Toto si... Zruším. A radar budeme proste v ruke, a čo? Si dám... Tak nech to drží, nech to nevyletuje. Ešte si sem môžem dať pár okras. Napríklad takto. Môžeš to hnusne. Si obrátiť. Takto. No aspoň niečo takéto proste. No čo sa deje vonku? No. Nič. Proste to tornádo sa to nespavnuje proste. Ja nechápem prečo. No ale tam sa niečo už deje. Ty čo tu farmuješ? Nabal mi to. Olala. Díky broni. A čo tu predávaš? No. Ešte. Choď preč. Dúfam, že ma tu nezabajú tí horní. Si vykopem. Je tu Iron Golem? To ja neviem. Čiže tu bude môj barak, to si tam na... Že som to videl celé. A mi jedno. No. To si to aj nepotrebujem toto. Kde je ten Iron Golem? To musí byť. Či? Je tam, dobre, som sa zlakol. Bloky. Poď sem. On sa nenahneval. Poď sem. Takže môžem ho takto zabiť.
Díky. Berám, tak to zaberám. Naspäť, trošku tu urobím parku. Som si ublížil. To jsem se, ukáž věta? Vetnas. Počkej, crafting. A toto musím si urobiť. Toto. Na krompač a na toto. OK, máme železo. To aspoň niečo. Môžeme dať aspoň železný krompáč. A toto tu všetko vyťažím. Dajte mi chvíľku čas. Ešte kúsok. Dobre. To sa zadelám. A skalidím. Díky broni. To ti tiež zničím. Dobre, mám 36, takže môžem zase navrhnúť barák. To je dobrá práca. Takto. Nie, dole trošku, viac dole. Ešte tu. To je 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Aj dobre. Dobre, to máme hotové. Je to 4, presne, no veď to. A môžem robiť kamenné steny. Ja tu nemám kameň. No, prepačte, ale musím porušiť zákon. Prepačte, ale musím Ja proste sa nechcem ťažiť. Čo vám poviem? Čakaj, toto tu zničím. Nie, to nezničím, to je dobré toto tu. Toto je dobré. Potom upravím. Toto je dobré, no však všetko tu je dobré. Máme za to, dobre, ideme stavať. Takže takto. To navrhnem. Čakaj, vychádza mi to? Hej, vychádza, dobre. Akurát. A takto. No, to je bude brutálny barak toto. Sa nesmiem ani pýtať na to. Toto to opravím. No, dobre. Tak toto urobím a čakajte, to bude zrušená cestička. Očkaj, ale neurobil som zase náhodou, že ten barak urobím v druhom dieli. Všetko to urobím v tomto dieli. Ja vás ušetrím. Nebudem to furt strihať. Dobre, dáme, toto bude 3, 4. Tak to vynecháme. Tu bude veľké okno. Lebo uvidím, lebo to je barák. Čakaj, ako by to vychádza, neviem. A čakaj, tu by malo byť okno, ale to potom zariadím. Aj tuto by malo byť okno, ale ja to potom zariadím. A tuto musím zničiť tú stenu. Wow, ale dobrý barák toto bude. To zničím, musím. Však kameň z kreatívu si môžem dávať, lebo napríklad diamanty, to by som musel ukončiť celé videjko. A toto tu ešte potrebujem dať. To je jedno. Dobre, tu bude 1, 2, 3, 4. Takže takto. Hop. Hop. Takto. To ešte takto. Mne to nevystačí. Ja si musím to ďalší kameň. Myslíš vážne? To fakt mi nevystačí. Alebo...
Nevystačí. Jedine tak na jeden blok. Ale ešte jedna vrstva. No, to je hnus. Toto ešte potrebujem zničiť. To som kde dal? Hop. To ešte treba zničiť. Musím skákať. Dobre. Ešte toto. Tak. Dobre. Toto máme zničené. A teraz ďalší kameň. Prepačte, ale fakt to musím urobiť. Sorry. Počkaj, sa potrebujem vyspať. Ešte netreba, ale... Možno bude nočná búr? No, tak asi nebude, lebo tu nie je. Toto bude okno. Toto ešte sa vystavám. Toto bude takto. A to je asi všetko. A toto ešte vykopem. Tu nemôže byť takto. Musí byť takto tu. Tu musí byť takto. Jo, takto. Aby mi to vyšlo a ja idem spať. Ak spím. Teraz zatiaľ žiadna búrka není, to je chvála Bohu. Toto ešte potrebujem ísť hore. Si môžem akorát takto urobiť strechu rovno, lebo som hore. A nech to mám už po sebe, lebo už ma to fakt nebaví. Ja to proste pre vás robím. Ťažím, no ukáž, čo tu je. No, tam zase pôjde asi nejaká super cela, podľa mňa si myslím. Ale necháme sa prekvapiť. Sledujte a sadnite. Haha, wow. Ešte potrebujem urobiť podlahu, som chcel povedať. Ale to mi asi nevystačí. Dobre. Wow, ale není to zlé barák. Není to zlý baráčik. To vykopám a idem robiť podlahu. Ježiš, ja som to zle vypočítal. Nevadí. Jasne, že mi to nevíde. To vôbec nevíde zase. Dělala si srandu. Tak prepačte po tretíkrát. Ja to fakt musím dostávať. Takto. Chceme to takto. Takto. To som to zle vypočítal. No, vypal. Môžem to ešte skúsiť takto. No takto, teraz je to dobré. Toto vykopem. Tak a tu ešte môže byť takéto štvoroknové okno. Čo som teraz povedal, prosím? Tu môže byť takéto. Dobre. Aha, takže... Tu môžem zadelať. Ja neznášam Minecraft na tomto. Dobre. Toto vykopám. A je zle toto, lebo to som si inak no. Tak. No. Toto okno, toto asi by sa také isté hodilo. Si myslím. A toto by sa hodilo jedno. No, dobre.
Je to riadny barák. Ukáž zvonku. No, není to úplne zlé, ale ešte to chce tuto jedno drevo. Tu. Nie, sa pomýlil. Dobra. Tu. Tu. Som dal dvakrát. Toto sa mi zdá, že není. Ja, není. Ešte tu zostalo. Ešte, no, tak tu sa niečo tvorí. Ukáž. No jasne, vravel som. Super celé sa toho robí, oľaľa. No z toho bude aj tornado. No 100%. Kaž vietor, 9. Kaž to si... No, tak to je fakt super celé. To je fakt super celé. Ja tomu neverím. Piesok potrebujem. Alebo... Glas... Ticho tam. Ticho tam, vzadu. To fakt už hromí. To nechápem, to nie. No, rotácia tam mohla ešte byť. Dáme tam tieto okna. Nech to nepraská. No podľa mňa to zobere tú strechu. Lebo to ešte treba zapevniť trošku. Ešte tu by som mohol urobiť takéto dvojokno. Dobre. Hotovo. Ešte tu. Ty vogo, ale riadne hrmí. Teraz som... Nie. Prečo? Teraz som to dostával. Nemyslíš vážne? Myslíš vážne? To vážne? To fakt, Burka? To fakt? Čo si myslíš? Že tu spavneš tornádo? Ak to zablesklo. No. Vyzerá, že to ide viac ku mne a tam ide už fano. No tak to bye bye. Bye bye. Bye bye. Ježiš, som sa... Aha. Je takto. A to bude F1. To je slabo. To je slabota. Úplná slabota. No. Uvogo. Aha. Aha. Tak to je F2. Tak bye bye. Však teraz som to dostával, ten barák. Ticho, si... Myslíš vážne teraz? Myslíš vážne? Zavriem sa. Takže ja tu nič nevidím. Tam, no. Vidím to. Je to tam vzadu. Mám malú No, očkať, čože? A není malá tá. To myslíš vážne? Nie. Nie. Vidím to, jak sa to dáva dole a to by sa už mohlo dotknúť zeme. A ide to presne na môj barák. Oj. Mám senzorička. Aha. Takže to je z toho F1. Ja to počujem. To je F1, ty ale. Ty kokos. To je F1. No. Tak ja sa asi skovám. No to mizne. Či? No. Ja sa zaverám. Kde je môj radar? Ja ho počujem. Ja počujem vietor. To je slabá rotácia. Ukáž mi to. To je z toho nič... No. Be naspäť. To ide presne na môj barák.
Či? No, je to proste nado mnou, teraz sa mi zdá. Či? Nie, teraz to ide dole. Tak blízko, nie? Tak teraz som sa asi fakt pokakal. Zasa? Však si teraz pre chvíľku húčal. Však z toho nič není. No, tak be nás späť je niečo z toho. Ale nevidno to skoro. Ale vyzerá, že to je fakt tornado. Ono to je fakt tornado. Aha. Takže vidíte, dá sa tu vzniknúť tornado. Ukáž mi to. Nie, a ešte tu sa niečo vytvára. Nie. Ja ho dám nabok, ten radar. Trošku to sa rozpadá. Ani ho tam nevidno. No dobre, takže od tohto videa asi bude všetko. Nezabudnite dať like, odber a teším sa na vás opäť. Takže čus, bus, autobus.